Uh, poprosím vás, nájdime knihu skutkov a poštolov, 5. kapitolu. A dneska už to tak vyzerá, že ideme do finále. S prvou časťou hovoríme o srdci a máme takú sériu. Minule som sa dozvedel, že už šiestýkrát som o tom hovoril. Nemal som to úplne presne uložené v hlave. Takže dneska číslo 7, to je číslo plnosti. Dobre? Uh, viete, že Svetý duch, aký symbol mal, v chráme sedemramenný svietník, takže je to číslo Svetého Ducha takže aspoň vidíte, že prúdime v Svetom duchu, keď hovoríme o srdci. Sedem zromaždení sme venovali tomu, aby, alebo toto je siedme, aby sme hovorili o negatívnych postojoch srdca. Uvidíme, koľko zromaždení nám bude trvať, aby sme vyčerpali pozitívne postoje, lebo zatiaľ sme hovorili iba o tých negatívnych častiach. A aj pomedzi to, ako kážeme Božie slovo, stále vidím, že nie celkom sme vyčerpali tému, ale to by sa asi nikdy nedalo, pretože zjavenie je, není uzatvorené, ale zjavenie z Božieho slova. To je taká progresívna záležitosť, ktorá stále rastie a stále sa hýbe niekde ďalej. Takže my keď študujeme Božie slovo, čímkoľvek by sme sa zaoberali, nikdy nevieme v plnosti vyčerpať tému, vieme iba z momentálneho hľadiska, a veľakrát ja som si myslel, keď niečo sme takto skúmali, že už prichádzame úplne na koniec. A tak, ako sme sa tým zaoberali, kým na tom bolo pomazanie a bolo na tom, bola na tom Božia sláva, tak stále Boh vie odkryť nové a nové veci a ukázať nové a nové pravdy, ktoré vychádzajú z Božieho slova a vedia priniesť pre nás svetlo a vedia pre nás priniesť požehnanie. Rovnako je to aj s touto témou srdca. A ja radšej hovorím o pozitívnych veciach ako o negatívnych, ale museli sme sa najprv zaoberať tými negatívnymi postojmi srdca k tomu, aby Boh nás mohol požehnať a aby mohol s nami silne jednať a aby mohli sme hovoriť o tých pozitívnych častiach. A takisto mám okolo 20 bodov keď budeme hovoriť o tých pozitívnych postojoch srdca. Ale aj tam treba povedať, že ak negatívne vedení sme dať na takýto podobný počet, tak tých pozitívnych by vedelo byť ešte o mnoho, o mnoho, o mnoho viacej, pretože viete, že Boh stále robí nové veci. A všetky dobré veci, ktoré Boh koná... Všetky dobré veci, ktoré Boh chce vykonať tu, v tomto svete, prichádzajú práve skrze stav nášho srdca, skrze nášho vnútorného človeka, skrze naše srdce, skrze tú najvnútornejšiu podstatu ľudskej osobnosti. A práve preto je veľa vecí, hlavne tých pozitívnych, ktoré možno ešte teraz ani nechápeme, ani ich nevieme dostatočne dobre pomenovať. Lebo keď niekto skúma Božie Slovo z pohľadu teológie, tak teológia tá má svoje hranice, pretože je zameraná na poznanie, ktoré ľudia vedia získať. Ale keď skúmame Božie Slovo z pohľadu zjavenia, z pohľadu toho, čo nám odkrýva Svätý Duch, to je nevyčerpateľné, pretože vďaka Bohu zjavenie stále rastie. Amen. Povedz, vďaka Bohu zjavenie stále rastie. Amen. A to je veľmi vzrušujúce. Sú niektoré témy, ja napríklad najradšej študujem v Božom slove vieru a už 30 rokov som kresťanom a vidím, že stále je to také čerstvé vzrušujúce zjavenie, ktoré sa nedá vyčerpať a ktoré takisto stále rastie. Rovnako rád skúmam v Božom slove pomazanie alebo uzdravenie a rôzne iné veci, ktoré nám Božie slovo hovorí. A stále nájdeš nové a nové tajomstvá, ktoré si nerozumel. A niekedy je dôležité, niekedy aj to sa stane, že aj veci, ktoré už dávnejšie Boh nám zjavil, sme ich pochopili, e, možno časom trošku vyprchali, trošku sme na ne zabudli. A znovu Svätý Duch nám ich vie pripomenúť a vedia sa stať úplne čerstvými a vedia sa stať úplne novými a vedia znovu priniesť nové obnovenie alebo nový rozvoj a nový posun do nášho života. Takže je, je zrušujúce skúmať Božie Slovo, keď sme pod zjavením, ktoré prináša Svätý Duch. A, a, ideme teda ďalej. Poprosím vás, ako som povedal, Skutky 5. kapitola. A, keď som sa pripravoval, Svetý duch mi dal tento príbeh, aby sme ho prečítali. Je to veľmi silný príbeh, ale má dve časti. Jedna časť je pozitívna, druhá časť je negatívna. A začneme už v 4. kapitole skutkov, pretože viete, že Božie slovo, keď ho písali apoštolovia skrze Svetého ducha, tak nešlo, neprichádzalo takým spôsobom, že by hneď označovali verše, že by hneď označovali rôzne kapitoly a tak ďalej. Ale písali to ako jeden celok. Prechádzalo to z jednej, z jednej informácie do druhej a nebolo to žiadnym spôsobom rozdelené. Tak ako napríklad, ja neviem, keď Boh tvoril zem, keď sa formovali vrchy, lúky, jazera a tak ďalej, tak on to vyformoval ako jeden celok, ale potom neskôr, keď ľudia nad tým získali vlastníctvo, začali vytvárať katastrálne úrady a vytýčovali rôzne hranice a tak ďalej, aby bolo jasné, kde je hranica jedného pozemku, druhého pozemku, ale to už urobili ľudia, ale na počiatku Boh to stvoril ako jeden celok. A Božie slovo takisto prichádzalo po takých častiach, ktoré Boh dával po určitých celkoch. Prichádzalo to cez rôzne biblické knihy, cez rôznych autorov, ktorých svätý duch použil. Ale keď to Boh vytvoril a priniesol, nikdy nemal ten cieľ, aby to bolo také roztrhané, preto niekedy kresťania, keď poznajú iba biblické verše, ale obráz komplexný obráz o Božom slove, niektoré veci zlé môžeme chápať. A je to podobné aj s týmto, čo chcem teraz prečítať, s týmto príbehom, lebo Božie slovo dáva do kontrastu, tak ako veľakrát to vidíme, dáva do kontrastu jeden pozitívny príklad a jeden negatívny príklad. A obidva obi tieto príklady nám ukazujú na to, aký je kľúčový postoj, ktorý je v srdci človeka. Takže poďme, budeme čítať, začneme v 4. kapitole a budeme čítať od 36. verša a potom plynulo prejdeme do 5. kapitoly. A Jozef, ktorému dali apoštolovia príjmeno Barnabáš, čo je v preklade syn potešenia, Levíta, rodom z Cipru, majúc spole predal ho a doniesol peniaze a položil k nohám apoštolov. A istý človek, pardon, a istý človek, menom Ananiáš, so Zafírov svojou ženou, predal nejaký majetok a kradmo uňal z utržených peňazí aj s vedomím svojej ženy a doniesol nejakú čiastku a položil k nohám a A Peter povedal Araniášu, prečo naplnil Satan tvoje srdce, aby si olúhal Svetého Ducha a uňal kradmo z peňazí za to pole? Či azda nebolo tvoje, keď bolo nepredané? A keď bolo predané, tiež bolo v tvojej moci. Prečo si si uložil tú vec vo svojom srdci? Neklamal si ľuďom, ale Bohu? A keď počul Ananiáš tie slova, padol a vydal ducha a prišla veľká bázeň na všetkých, ktorí to počuli a čo mladší, stanúc upraviny ho a vynesúc pochovaný a stalo sa tak asi o tri hodiny, že vošla aj jeho žena, nevediac, čo sa stalo a Peter jej odpovedal Povedz mi, či ste za toľko predali to pole a ona povedala áno za toľko a Peter jej povedal, prečo ste sa zriekli pokúšať ducha pánovho, hľa noví tých, ktorí pochovali tvojho muža, sú pri dverách a vyniesú aj teba a padla na skutku mŕtva k jeho nohám a vydala ducha a keď vošli mládenci, našli ju mŕtvi a vyniesli ju a pochovali k jej mužovi a prišla veľká bázeň na celú cirkev a na všetkých, ktorí to počuli. Amen. Príbeh je veľmi zaujímavý a dáva do protikladu dva, dva, príbehy. Jeden mal veľmi silný a veľmi pozitívny výsledok, pretože prvá časť, ktorou je dobre sa zaoberať, je práve Barnabáš, Jozef, Levita, rodom z Cypru. Bol to pánov učeník a keďže bol Levita, mal nejaký majetok v Jeruzaleme, ktorý zdedil od svojich predkov a stal sa nejakým spôsobom súčasťou toho Božieho hnutia, ktoré bolo v Jeruzaléme, ktoré začalo v deň letníc a bol pravdepodobne na letnice, na sviatok prítomný v Jeruzaléme a keď zostúpil Svetý duch, aj on sa pravdepodobne stal učeníkom, stal sa kresťanom a keďže jednak bol Žid, chápal to, že je dobré podporovať Božie dielo a Božiu prácu a jednak bol bohabojný človek, spravil to, že nejakú časť svojho majetku zobral, predal a priniesol dar, ktorým požehnal Božie dielo a Božiu prácu. A výsledok bol úplne zaujímavý, pretože viete, že apoštolovia ho zobrali k sebe. Nie, že by si kúpil túto pozíciu, ale on urobil skutok viery, ktorý bol v skrytosti. Pravdepodobne oni ani nevedeli, väčšina ľudí ani nevedela, čo urobil Barnabáš, iba Božie Slovo nám to odhaluje, ale urobil taký skutok viery ktorým postavil pevný základ pre svoj život a Boh mu otvoril dvere pre službu, pretože stal sa veľmi významným človekom, bol v blízkosti apoštolov. Viete, že on napríklad priviedol aj Pavla, priviedol k apoštolom, priviedol ho k Petrovi, priviedol ho k Jánovi a k ďalším ľuďom, ktorí boli v Jeruzaleme a aj neskôr on bol ten, ktorý ujal sa Apoštola, ktorý sa ujal Pavla, keď ešte sa volal Saul Tarzensky, a pomohol mu, aby stal sa takým akceptovaným medzi Božím ľudom a pomohol mu vybudovať službu a neskôr Pavlova služba stala sa ešte väčšia ako službou Barnabáša. Preto jeho meno aj bolo Barnabáš, syn potešenia, pretože on prinášal skutočne povzbudenie a pozvihoval ľudí, ktorí boli v jeho okolí a to, čo robil, včetne toho, že prinášal dary, finančné obete, všetko to vychádzalo z dobrého srdca a z dobrého presvedčenia. A vidíme tu druhý príbeh, vidíme druhých dvoch ľudí. V tom druhom príbehu vystupujú dve osoby, boli to manželia, Annáš a Zafíra. A oni vzdanlivo urobili tú istú vec. Jozef predal pole a priniesol dary, priniesol požehnanie do Božieho domu. A Boh na to pohľadol podobne ako na Ábelovú obeď a bolo z toho obrovské požehnanie, bolo z toho pozdvihnutie. Jeho život začal stúpať smerom hore a otvorilo mu to dvere do rôznych oblastí, včetne služby, včetne iných vecí. A hneď vedľa vidíme druhý príbeh, to, ktorý z vyzeral tak isto. Zobrali nejaký majetok, predali ho, požehnali z toho Božie dielo a Božiu prácu s tým, že navonok pravdepodobne nikto by na to ani neprišiel, čo sa tu stalo. A niektorí ľudia kladú otázky, že prečo taký brutálne prísny trest prišiel na Anáša a na Zafínu. A odpoveď je veľmi jednoduchá, pretože toto by úplne skazilo církev. Skazilo by to Božie dielo a pravdepodobne z Jeruzaléma by sa nevedelo prebudenie rozšíriť do ďalších častí sveta, kde sa malo dostať pretože tu bol príbeh o korumpovaní Božieho kráľovstva a o tom, že rôzne pozície prichádzajú nie z milosti, skrze vieru, skrze Božie povolanie ale že dajú sa kúpiť rôzne pozície. A ten svetský systém, ktorý fungoval, pretože toto fungovalo v Rímskom impériu, fungovalo to v Babylone, fungovalo to v Medskom, Perskom kráľovstve, všade tam, kde funguje politický systém, takýmto spôsobom to fungovalo. Ale Boh medzi svojim ľudom nechcel, aby tieto veci fungovali takýmto spôsobom. A Božie slovo hovorí že zdannivo zvonku možno sa to nedalo ani rozsúdiť a Peter ani neposudzoval tie veci zvonku, pretože nehovorí, že e, zdá sa mi, že ste za málo predali to pole, že mali ste za viac a priniesli ste málo peňazí. Vôbec sa nedíval z tohto pohľadu na celú situáciu, vôbec to neposudzoval zvonku, pretože to sa ani nedá posúdiť, keď niekto prináša dary a obete, že vlastne aká je veľkosť daru. Takisto ako Ježiš, napríklad, keď stál pri pokladnici a prišla tá chudobná vdova, hodila svoju dvojdennú mzdu, hodila do darov a Ježiš hovorí, že ona hodila o mnoho viacej než všetci ostatní, pritom bolo tam veľa bohatých ľudí, ktorí prinášali veľké sumy. Teda zvonku sa tieto veci nedajú posúdiť, ale Peter dostal zjavenie a hovorí, že tam nešlo, tam nešlo o sumy, o veľkosti sum, Išiel, išlo tam o postoje srdca, pretože pred Bohom najdôležitejšou vecou je stav ľudského srdca, tvojho srdca a môjho srdca. A to je dôležité si všimnúť, že dvaja ľudia urobili zdanlivo to isté, jedného to pozdvihlo a požehnalo, pre druhých to znamenalo pád a znamenalo to pre nich obrovskú tragédiu, pretože s Bohom nie je možné sa zahrávať. Bohu je treba slúžiť z čistého a úprimného srdca. Amen. Bohu je treba slúžiť z čistého a úprimného srdca a tento príbeh to veľmi dobre ukazuje. Viete, že v Evanieniach napríklad pán Ježíš hovoril iný príbeh a hovorí, že dvaja mužovia prišli do chrámu modnica Jeden, jeden, ostane, odišiel ospravedlnený a na druhom ostal súd a Boh neprijal jeho modlitbu. Obidvaja sa modlili. Jeden bol hriešník a hovorí, Bože, odpust mne hriešnému a z úprimného srdca sa obrátil a pýtal o odpustenie. Druhý prišiel, farizeus prišiel a hovorí, Bože, ďakujem ti, že nie som ako ostatní ľudia a dodržujem všetky tvoje prikázania a tak ďalej, platím desiatky zo, svojich, zo všetkých svojich príjmov a takýmto spôsobom hovoril k Bohu. A Božie slovo hovorí, že o spravedlnení odišiel ten, ktorý z celého srdca sa obrátil, pretože ten druhý síce prišiel sa modlieť a tiež mal dobrý zámer, chcel získať Božie požehnanie, chcel získať Božiu priazeň, ale stav jeho srdca bol pred Bohom nepriateľný, preto Boh na to nejakým spôsobom neodpovedal a dokonca to spôsobilo ešte horší stav, ako keď by ostal ticho. Preto my skúmame v týchto dňoch práve to, čo Božie Slovo hovorí o srdci a zvlášť sa zaoberáme tými negatívnymi postojmi, aby Boh nás mohol požehnať a mohol nás pozvihnúť. Ale povedal som, že ideme dneska do finále, teda s dobrou nádejou sa dívam na to, že podarí sa nám dobehnúť beh a môžeme už od ďalšieho týždňa môžeme začať skúmať tie dobré postoje, o ktorých nám Božie slovo hovorí. Takže vidím, že pre veľa bratov a sestier, tam, kde som kázal Božie slovo, veľa znamenali tieto posolstva, ktoré sme priniesli, pretože každý dostal šancu, aby Boh s ním mohol jednať a každý dostal šancu, aby mohlo prísť obnovenie na náš život, aby mohlo prísť pozdvihnutie a aby Boh nás mohol viac požehnať. Preto to robíme, aby Boh viacej nás požehnal aj ako církev, aby nás viacej požehnal aj ako jednotlivcov, aby mohol lepšie požehnať naše rodiny. A ten cieľ, prečo sme to začali skúmať, bol veľmi jednoduchý, pretože srdcom veríme a je to najdôležitejšia časť našej osobnosti, pretože k Bohu sa vieme priblížiť jedine vierou, ktorá je prítomná v našom srdci. Druhý dôvod je tiež veľmi prozaický a síce, že my túžime potom, aby silnejšie sme mohli stáť vo vanutí Svetého Ducha, ale takisto schopnosť byť vedený Svetým Duchom, počuť Boží hlas a tak ďalej, tieto veci veľmi úzko súvisia so stavom nášho srdca. A neviem, či som to tu hovoril alebo nie, Minulé som počul jednu kázeň Keneta je Copelanda, ja ho mám veľmi rád a podľa mňa je to jeden obrovský boží muž a samozrejme každý mohol urobiť nejaké chyby v živote, aj on ako človek mohol spraviť chyby, ale ako Božieho muža si ho obrovsky vážim. Ja neskúmam jeho život do detajlov, ale vidím, že veľká časť Kristovho tela za ním stojí a nie sú známe morálne delikty, pre ktoré by jeho služba bola pre nás nepriateľná. Celý život prežil s jednou ženou a tak ďalej. A jeho rodina dobre funguje, jeho synovia sú v službe, stojí za ním cirkev a veľmi veľa zborov a ktorých jeho služba požehnala, teda je to obrovský boží muž. A on povedal jednu veľmi zaujímavú vec. Hovorí, že vtedy je tvoje srdce v poriadku, vtedy dobre stojíš a chodíš vierou, keď s takou ľahkosťou vieš veriť Božiemu slovu, ako vieš uveriť slovám ľudí, ktorí sú okolo teba. Či už sú to tvoji najbližší ľudia, alebo je to lekár, alebo je to právnik, alebo účtovník, alebo niekto iný. A pritom Božie slovo je o mnoho dôležitejšie a o mnoho väčšiu úlohu zohráva v našom živote ako informácie o týchto ľudí. Nie, že by boli nedôležité, ale Božie slovo musí mať prvenstvo. Amen. Preto musíme ísť a skúmať Božie slovo o tom, čo nám vraví o stave nášho srdca, aby s takou ľahkosťou sme vedeli veriť Bohu. Amen. Zvihni jednu ruku a povedz spolu so mnou v mene Ježíš. Ja som duchovný človek. Boh jedná s mojim srdcom, aby bolo meké, aby som vedel počuť Boha, aby som s ľahkosťou veril a aby som s ľahkosťou prúdil v svetom duchu. Amen. A to je ten cieľ, prečo sa tým zaoberáme a prečo skúmame tieto veci, aby Boh nás skutočne mohol pozvihnúť a aby nás mohol o mnoho silnejšie požehnať a aby naše životy mohli ísť smerom hore. Poprosím vás, nájdeme teraz príslovie 12. kapitolu, 25. verš. Ďalší stav srdca, o ktorom by som chcel hovoriť. Myslím, že skončili sme so strachom. Že? V stredu skončili sme so strachom. Ďalší stav srdca, alebo postoj srdca, ktorý nie je vôbec pozitívny, je, keď niekto má starostiami zaťažené srdce. A toto je veľká výzva pre každého jedného z nás, pre každého jedného človeka, a vo, v obrovskej miere toto ovplyvňuje náš životný štýl. Či budeme ako kresťania žiť výťazný život, alebo či budeme ľuďmi, ktorí e, sú stále ťažkopádnejší v živote s Bohom a v živote s Bohom krá v Božom kráľovstve, toto obrovsky ovplyvňuje práve to, či je naše srdce zaťažené starosťami, či je zaťažené, e, e, zaťažené rôznymi udalosťami, ktoré sú okolo nás, alebo či vieme s ľahkosťou odozdať svoje starosti pánovi a už sa o to viacej nestarať, ale chválou a vyznaním svojich úst držať od nás vzdialené to bremeno, ktoré by nepriateľ chcel položiť na náš život. Takže nájdime príslovie 25, Hallelujah. pardon, 12.25, príslovie 12.25, už listujem aj ja, aby sme sa tam dostali. Príslovie 12.25. Áno, tu máme. Starosť v srdci človeka tlačí ho dolu, ale dobré slovo ho obveselí. Amen. A tu hneď máme ten dôvod, máme tu jedno fantastické zjavenie, pretože Božie slovo je dobré. Amen. Božie slovo je dobré. A hovorí, tie dva protiklady hovorí, že starosť v srdci človeka tlačí ho smerom dole. A je pravda, že keď niekto nejedná so stavom svojho srdca v akejkoľvek oblasti. Pretože viete, že Ježiš hovorí, nestarajte sa o zajtrajší deň, dosť má zajtrajší deň svojich starostí. Hovorí, aby sme sa nestarali, čo budeme jesť a čo budeme piť. A môže to znieť veľmi bláznivo, keď človek premýšľa o týchto veciach. Dokonca je dôležité, aby s vierou sme vedeli odozdať svoje rodiny, deti, manželstvo, všetky možné bremená, aby sme vedeli s vierou odozdať pánovi aby tá starosť, ktorá tlačí srdce človeka dole, aby nebola prítomná na našom živote. A Bože slovo nám hovorí, že to je jeden z diablových cieľov a jedna z jeho stratégií, ktorou snaží sa pohltiť ľudský život. Apoštol Peter presne o týchto veciach hovorí, keď hovorí, že e, diabol obchádza ako revúci lev a hľadá, ako ho by zožral. Presne o ustarostení ten ocek začína ustarostením, keď si to dobre všimnete, a hovorí, že práve starostiami diabol veľmi ľahko vie e, poviazať a vie veľmi ľahko obklúčiť ľudský život s tým, že ľudia žijú ako vo väzení. Ľudia, ktorí majú povolanie na svojom živote, aby menili svet, stanú sa uväznení svetom, starostiami, bremenami, ktoré sú prítomné v životoch. A to je jedna veľmi zlá vec, o ktorej je treba hovoriť. Pretože byť ustarostený je rovnako zlé, ako napríklad byť opilcom a piť alkohol. Keď niekto je poviazaný starostiami a nevie s týmto jednať vo svojom živote, tým nechcem povedať, že z morálneho hľadiska je to rovnako zlé, ale z duchovného hľadiska a z hľadiska poznania Boha a živote v Božom kráľovstve je to rovnaký hriech a má rovnaký dopad na srdce človeka, ako to, keď niekto je opilcom alebo žije v rôznych závislostiach, pretože žiť ustarstený život, to je tiež určitá závislosť, mentálna, emocionálna, ktorú diabol snaží sa dať na ľudský život. A je dôležité vedieť, že tak, ako sme vraveli aj o strachu, že aj strach je treba znenávidieť rovnako ako hriechy, rovnako ako človek nenávidí smrť, rovnako ako nenávidíme diabla, nenávidíme kliadby, démonov a tak ďalej, nenávidíme choroby, rovnako je treba znenávidieť aj ustarostenie a starosti, pretože to je diablová stratégia, ako obmedziť ľudský život. Preto je absolútne kľúčovou vecou, aby ako kresťania vedeli sme s týmto jednať. Ty, aby si vedel, ako jednať s týmito vecami. A odpoveď je veľmi jednoduchá, je treba ponoriť sa do Božieho slova a je treba naučiť sa vierou v modlitbe odozdávať svoje bremená a starosti pánovi. A máme na to veľmi mocné príklady, ktoré by sme vedeli z Božieho slova hovoriť, ako s týmto jednať. Napríklad, jeden veľmi dobrý príklad, veľmi dobrá situácia, ktorá teraz ma napadla, v Samuelovej knihe, keď si spomeniete na Chanu, Samuelovú matku, kým nosila tú starosť ohľadne toho, pretože bolo ťažké bremeno na jej duši, na jej srdci, mentálne tým bola zaťažená. Bolo obrovské bremeno na jej živote, ohľadne toho, že nemá dieťa. A keď dokázala toto bremeno odovzdať pánovi s tým, že sa ho zbavila, odovzdala ho Bohu, vyliala svoje srdce pred Bohom, vypráznila sa z tejto starosti, tak Boh s ňou začal jednať a prišlo obrovské víťazstvo a obrovské prelomenie. A keď si potom prečítate Chanin Žalm, ktorý napísava, je v druhej kapitole Samuelovej knihy, to je jeden z najvýťaznejších žalmov, ktorý vôbec v Biblii je napísaný. Hovorí o tom, ako Boh zosadil mocnárou strónou. Je veľmi podobný ako žán Panny Márie, ktorý Mária povedala, keď prišla k Alžbete, k Jánovej matke. Veľmi podobný duch a veľmi podobná atmosféra je, je aj na, na Chaninom žalme a je to veľmi silné prehlásenie. Mal som také obdobie, kedy každý deň tento žán som prehlasoval v Božej prítomnosti, pretože hovorí, o tom, že Boh dáva oslobodenie z každého trápenia. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Boh dáva oslobodenie z každého trápenia. Ak máš takú situáciu, máš ťažký boj vo svojom živote, zober si chanín A čítaj ho pekne s modlitbou. Pýtaj, aby Boh ti dal porozumieť tie veci, pretože hovorí o tej výmene. Hovorí, že hm, hospodin usmrcuje aj oživuje a hovorí, že ochudobňuje aj obohacuje a tak ďalej. A keď máš zjavenie z Božieho slova, tak vieš presne, kde sa to udialo, lebo vieš to identifikovať s pánom Ježišom Kristom, že on zomrel, aby my sme boli skriesení, aby sme sa znovu narodili a boli sme skriesení k novému životu. Vieš, že on napríklad bol poranený, aby my sme boli uzdravení. A toto zjavenie o tej výmene, ktorú Boh robí, ktorú Boh činí, Chána mala veľmi hlboko vo svojom srdci, nemala zjavenie o Mesiášovi, nevedela, kto je Ježíš, nepoznala Božieho syna, ale mala zjavenie o tom, že Boh robí túto výmenu a sama to zažila na svojom živote. My dneska máme evanielium a vidíte, že ako tieto dve veci pôsobia, starosť plačí srdce človeka dole, ale dobrá správa srdce človeka dvíha a oslobodzuje. Amen. Povedz, ďaká Bohu, ďaká Bohu za, dobrú za dobrú správu. Amen. A to je naša úloha, aby sme dovolili, aby Svetý Duch z Božieho slova vyniesol pre nás tú dobrú správu, ktorá nás vie oslobodiť, ktorá nás vie vyniesť z akéhokoľvek trápenia, ktorá nás vie vyniesť z akejkoľvek bolesti a vie priniesť oslobodenie. Amen. Napríklad, veľmi, dobrý, veľmi dobrá situácia, podobná v Evaneliách. spomente si na Martu a Máriu, keď Ježíš prišiel do ich domu, tak viete, čo sa dialo s Martou? Marta bola zanepráznená mnohými starostiami. A nevedela sa upokojiť a nevedela v pokoji príjmať Božie slovo, pretože bola zanepráznená mnohými starostiami. A rád by som povedal, že musí byť aj taký čas, kedy je človek zanepráznený mnohými starostiami, ale musí vedieť, každý musí vedieť z tohto vypnúť, pretože ináč staneš sa zotročený nepriateľom, aj keď môžeš byť morálne v poriadku, tvoj život morálne môže byť v poriadku, ale starosť zotročí tvoj, tvoj, život, zotročí tvoje srdce, zotročí tvojho vnútorného človeka a má tú schopnosť, že odreže ľudský život od Boha a od Božej prítomnosti. Je to diablov nástroj, veľmi silný diablov nástroj. Ja som presvedčený, napríklad, keď Ježiš hovoril o, keď hovoril o o Lali a hovoril o vtákoch, ako sa Boh o ne stará, že presne toto bol jeho cieľ, priniesol veľmi silné príklady. A tam hovorí, že vtáci nesejú ani nežnú a predsa Boh sa o nich stará a zaopatruje ich. Alebo hovorí o Lali, že ani nepracuje, ani nezaoberá sa tým, ako bude vyzerať a predsa Boh ju odial úplne krásnym oblečením, má krásne kvety a tak ďalej, je úplne krásna na pohľad a tak ďalej že boh to, boh to, urobil pre ňu, aj keď ničím si to nezaslúžila. Teda Boh z milosti zaopatruje ľudský život. Ale uprostred životného boja a životných tlakov tieto veci prehliadnuť, je veľmi ťažké. Uprostred tých bojov je veľmi ťažké toto prehliadnúť. Preto pozrime prvý Petrov list, čo nám o tom hovorí. Je to veľmi silné. Prvý Petrov list, 5. kapitola, na konci. Peter hovorí, že voči starosti a voči tomu bremenu skutočne je treba sa postaviť tak, ako keď niekto robí duchovný boj. Rovnako, ako keď stojíme voči diablovi v akejkoľvek inej oblasti, úplne rovnakým spôsobom je treba sa postaviť aj voči starostiam a voči tým falošným bremenám, ktoré nepriateľ chce nasadiť na náš život. A poviem vám, priatelia, že ak toto vieme prijať, ak to, čo teraz hovoríme, vieme prijať, tak ti poviem, že o mnoho s väčšou radosťou sa budeš modliť, pretože Boh nám dal prístup k zdroju, dal nám zdroj, ktorý vie nahradiť starosti, pretože v skutočnosti starost nič nerieši. Keď si pod starosťou, toto nič nerieši. Keď si pod bremenom, toto nič nerieši. Ešte skorej to bráni voči tomu, aby od Boha sme získali odpoveď, aby od Neho sme získali múdrosť, aby sme získali rému a tak ďalej. Skorej nás to odreže. Minulé som bol na jednom zhromaždení, vo štvrtok, pozvali ma, bol som v jednej bohoslúžbe, kázal som Božie slovo a hovoril som tieto veci, ktoré aj tu nás skúmame, akurát nie tak systematicky, ale ako ma viedol Svetý duch. A v jednej príležitosti Svetý duch ma viedol, aby hovoril som o hľadaní múdrosti. A hovorím, že musíš sa na to tak dívať, že aj tvoja potreba, ktorú máš, je dôležité, aby si sa na to díval zo správnej perspektívy. Je to podobné, či už hľadaš múdrosť, alebo čokoľvek. Je to dôležité, ako keď sa niekde ponáhráš a hľadáš napríklad doma kľúče od auta, alebo od bytu. Vieš, že tam niekde sú, len nevieš, kde. A to je dobrý východiskový bod. Pretože keď prichádzaš k Bohu, vieš, že u Neho už je odpoveď, ešte ju možno nemáš, ale vieš Bohu začať ďakovať, že odpoveď už pre teba existuje. V nebesiach, s tým sme skončili v stredu, je dôležité chápať tú nebeskú perspektívu, pretože v nebesiach už je odpoveď na každú otázku, ktorú máš. Ježiš dokonca hovorí, že prečo má zmysel modliť sa, alebo čo je cieľ modlitby je aby tie riešenia, ktoré sú v nebi, aby sme ich stiahli na túto zem, pretože v modlitbe pána nás učil, aby sme sa modlili, nech sa deje tvoja vôľa ako v nebi, tak aj na zemi. Teda v nebi už je naplnená Božia vôľa ohľadne tvojho života. Len vierou a modlitbou je treba ju stiahnuť z neba na túto zem. A keď o tom rozmýšľaš, hneď máš chuť ísť sa a modliť, hneď máš chuť ísť a hľadať Boha, pretože už existujú všetky riešenia. V nebesiach už absolútne sú pripravené. Teraz minulé som čítal jeden článok, ja až nie som až taký veľký vedátor a nemám na to až také silné bunky, ale niektoré veci ma celkom povzbudili, lebo myslím, že to bol šéf NASA alebo niekto iný. Viacej takých článkov v poslednej dobe som prečítal hovorí, že absolútne na základe nových vedeckých poznatkov, moderných, ktoré majú vedci, fyzici, astrofyzici a tak ďalej k dispozícii, hovoria, že je 100% isté, že existujú paralelné svety. A hovorí, že tá teória paralelných svetov je absolútne matematicky aj proste v tých teóriách úplne uchopiteľná. Oni vedia, že to existuje, nevedia, ako to funguje a tak ďalej. Židia toto chápali od dávna, pretože hovorili, že po nebeský Jeruzalém a pozemský Jeruzalém sú prepojené. Ale skrze hriech boli od seba otrhnuté, preto bola dôležitá chrámová obeď, preto bolo dôležité postavenie chrámu, aby to prepojenie, ten koridor, aby znovu sa vytvoril, aby paralelný svet, ktorý je v nebesiach, boží svet, aby sa prepojil s tým zemským. A keď čítaš, čo spôsobil Šalamúnov chrám, čo tá sláva mala spôsobiť, tak tam bolo oslobodenie od chorôb, víťazstvo vo vojnách, bolo tam zahnanie chudoby, boli tam proste obrovské veci a tie para ten paralelný svet skrze chrámov obec sa prepojil. A my sme ešte ďalej, pretože máme obeď Božieho syna a tento paralelný svet, ktorý je v nebesiach, už teraz nie je ohraničený na ten bod kontaktu v Jeruzaléme, ale Ježiš čo povedal? že Boh hľadá ľudí, ktorí by ho uctievali v duchu a v pravde, pretože ak máme spoločenstvo s Bohom v duchu a v pravde, máme dosah na nebeské kráľovstvo a odtiaľ z paralelného sveta vieme čerpať Božiu slávu a skrze vieru vieme stiahnuť to, čo Boh pre nás naplánoval, jeho plány, zámery a ciele. A je to veľmi vzrušujúce, a vie to úplne oslobodiť naše srdce a našu dušu od všetkých bremien a starostí, pretože s dôverou môžeš hľadiť k pánovi, že Boh je tvoj osloboditeľ. Amen. Povedz ja vierou, hľadím k Bohu, lebo On je môj osloboditeľ. Amen. A pozrime, čo tu hovorí teda Ježíš, pardon, Apoštol Peter, čo nám hovorí, Svetý duch skrze neho, hovorí, halleluja, áno, tuto máme, od 6. verša a ďalej. Pokorte sa teda pod mocnú ruku Božiu, aby vás povýšil svojim časom a každú svoju starosť uhodte na neho, lebo on sa stará o vás. Povedz, každú svoju starosť urhujem na neho, lebo on sa stará o mňa. A teraz hovorí, buďte triezvi a bdejte, lebo váš protivník diabol obchádza ako revúci a hľadá, koho by zožral, ktorému sa postavte na odpor, pevný vo viere, vediac, že vaše bratstvo inde po svete znáša tie isté utrpenia. Majú tie isté boje. Všetci bratia, ktorí sú na svete, možná, že v iných oblastiach, ale ten istý boj viery musia znášať všetci kresťania, ktorí sú v tomto svete. Každý na to, aby sa dostal k Bohu, aby získal odpovede. A občas sa stane, že my sa dostaneme, niekto sa dostane do skúšok, niekto možno bojuje za to, aby v inej oblasti jeho život sa posunul dopredu, ale každý má ten istý boj, lebo aby si sa dostal k Bohu, je dôležité, aby si odložil svoje starosti, svoje bremená, aby si vedel zhodiť zo seba, aby Boh s tebou mohol jednať. Aby si našiel odpoveď, ktorú Boh má zo seba. A priatelia, toto je jedno z najdôležitejších posolstiev, to je jedna z najlepších, najväčších lekcií, ktorú ako kresťan sa môžeš naučiť v živote, je práve toto, že je treba prichádzať k Bohu a je treba jemu s dôverou odozdať všetky starosti a všetky bremená, lebo on je tvoj zaopatriteľ. Amen. On je tvoj zaopatriteľ. Napríklad môže byť nejaká situácia, niekto môže riešiť rodinnú situáciu, ktorá potrebuje z dlhodobejšej perspektívy, aby niečo sa vyriešilo, pretože niektoré veci sú záležitosťou rýchleho božieho zásahu, ako uzdravenie, oslobodenie a tak ďalej. Niektoré, za niektoré je treba dlhšie stáť, ale ten zásah, keď príde, veľakrát tá odpoveď vie už byť veľmi rýchla. A sú zase situácie, na ktoré Boh dáva múdrosť ktoré z dlhodobejšej perspektívy Boh dá svetlo, ako vyriešiť určité veci. Pozrite napríklad Jozefovi, aj v stredu sme ho spomínali, Jozefovi Boh dal múdrosť, ktorá zjavenie, ktoré neprinieslo okamžité riešenie, ale dal mu múdrosť, ako z dlhodobej perspektívy zachovať pri živote Egypt a vďaka tomu aj Jakobovu rodinu a tak ďalej. A Boh mu ukázal, dal mu stratégiu, ktorá išla na 7 rokov. My sme boli naučení v komunizme na 5 ročnice. <laughs> Jozef mal 7 ročnícu. A mal plán, ktorý Boh mu dal, vďaka ktorému, ktorého dopad bol nie len na tých 7 rokov, v ktorých sa nachádzali, ale aj na ďalších 7 rokov, ktoré prišlo. Teda Boh ti vie dať múdrosť aj teraz v tejto situácii, kde si. Možná, že povieš, že to je problém, ktorý, ktorý ja ťahám za sebou, problém, ktorý ide už dlhý čas môjho života, dlhé obdobie to ťahám za sebou a nedá sa to vyriešiť zo dňa na deň. Za prvé, neobmedzuj Boha. Boh dokáže vyriešiť veci aj zo dňa na deň. Druhá vec je, že nie všetky riešenia musia byť také, Boh môže mať aj iné riešenia. A vidíte, že Jozef, a tam to začalo, pretože prišiel ten deň, kedy Boh dal svetlo, to bolo najdôležitejšie. Ale Boh mu dal takú jednoduchú myšlienku, pretože to nebolo nič komplikované. Proste vnedy nezískal nejakú extrémne komplikovanú proste, nejakú fyzickú, chemickú rovnicu, ako ja neviem, Blanková konštanta, alebo niečo ďalšie. Dostal úplne jednoduché riešenie. Treba zobrať petinu príjmu a odložiť. A s týmto zachránil svet, aby prežil ďalších 14 rokov dopredu. Boh vie o veciach, ktoré idú ďaleko dopredu. Boh vie o veciach, ktoré idú ďaleko, ďaleko, ďaleko dopredu, takže my ani nemusíme rozumieť určitým veciam, ktoré Svetý Duch nám ukáže, nemusíme všetkému rozumieť, ale je dôležité, aby si sa prestal trápiť, prestal si sa starať a s dôverou, aby si vložil svoj život do Božích rúk. Amen. Aby sa nestalo to, čo sa stalo s Máriou a s Martou, Mária, keď, bol, keď bol ten, boli tie problémy, nastala situácia, pretože niekedy aj prírodzený život nás tlačí k tomu, že človek na nič nemá čas. Presne ako Ježiš hovorí Marte, že Marta, Marta, mnohými vecami sa starostíš a zaoberáš sa nimi a hovorí, že pritom jedno je treba. Treba sa upokojiť a treba v pokoji hľadať Boha a počuť Boží hlas. A možno predtým je treba pracovať, potom je treba pracovať, ale nemôžeš napríklad sedieť v bohoslúžbe a popri tom myslieť na to, že ako ideš toto vyriešiť. Nemôžeš ísť sa modliť a na jednej strane vyznávať, že Boh je tvoj zaopatriteľ, na druhej strane riešiť, ako idem vyriešiť túto vec a tak ďalej. Proste musíš mať dostatočnú psychohygienu, aby si to vedel od seba odstrihnúť. Amen. Musíš mať dostatočnú psychohygienu, aby si to vedel od seba odstrihnúť. A niektorí kresťania si to možno neuvedomujú. Voči tomuto veľmi dobrý nástroj je duchovná výzbroj vojaka Ježiša Krista. Prečo? To máme prílbu nádeje. Amen. Povedz. Príľba, nádeje. Amen. A to je veľmi dôležité. Je dôležité, aby svoju myseľ si naplnil dobrými myšlienkami, pravdami z Božieho slova, aby nebyl ten tlak neprestajne na teba, na tvoje srdce, na tvojho vnútorného človeka. Pastor Jongičo hovoril veľmi zaujímavú vec a niekedy sa, sa, sa oplatí tým zaoberať. On hovoril, že my, mysel je predsieňou srdca. On veľa hovoril o dôležitosti obnovenia mysli, veľa hovoril o snoch, o víziách a tak ďalej. A veľa hovoril o tom, ako je dôležité, aby človek držal pozitívnu správu Evanielia, pretože viete, že sú ľudia, ktorí tak vykladajú Božie slovo, napríklad, ja neviem, keď prišli judaistickí bratia, prišli, prišli do Galácie, tak oni síce verili v Ježiša, verili vo vykupujúcu obeď, ale chceli to miešať so zákonom. Nemali tú dobrú správu. Oni proste, im chýbalo zjavenie o Božej dobrote, o Božej milosti. Chýbalo im zjavenie o tom, že Boh je vždycky dobrý. Naše situácie, v ktorých stojíme, môžu byť rôzne. Môžu byť rôzne situácie, s ktorými bojujeme, ale máš jeden dobrý bod, o ktorý sa dá opreť vždycky, o ktorý sa môžeš opreť, že Boh je vždy dobrý. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Boh je vždy dobrý a má pre mňa dobrú správu. Amen. A viete, že s týmto ale prečo je treba bojovať? A tu hovorí, že je treba bdieť, je treba byť triezvy a treba bdieť, pretože toto sú mechanizmy, s ktorými bojujú všetci ľudia vo svete. Všetci ľudia vo svete s týmto bojujú. Všetci ľudia vo svete bojujú s týmito mechanizmami, ktoré sú nastavené v mysli človeka. A každý sa potrebuje učiť proste, ako tieto veci nepustiť na seba. Ako tieto veci nepustiť na seba. A skutočne je treba ten cit v sebe udržať voči týmto veciam. Sú také duchovné skúsenosti, ktoré kresťania môžu mať. Napríklad, ja neviem, sú také obdobia, kedy Boh veľmi silne jedná v oblasti oslobodenia. A e, zažil som také obdobie, Proste stačilo prísť niekde do miestnosti, pozrel som sa na človeka a veľmi veľa vecí v duchu hneď mi vedelo vystať, vedel som identifikovať, aké problémy sú pod povrchom v jeho živote, pretože sú určité veci, v ktorých keď ideš nejaký čas, tak v tom vnútri sa otvorí proste cit pre tie veci. Preto napríklad vidíte, že sú všeobecní lekári, ale potom lekárska veda tiež sa delí na rôzne oblasti, pretože keď niekto sa zaoberá jednou oblasťou počase, aj to môže sa stať pevnosťou a bremenom v jeho živote, môže ho to oslepiť, ale môže byť aj to, že keď sa zaoberá jednou oblasťou, tak už potom rýchlejšie hľadá tie schémy, ktoré prinášajú riešenia, lebo stále rieši iba jednu oblasť, ktorou sa zaoberá a vie sa v tom stať obrovským odborníkom, ja neviem, neurochirurgom alebo niečo, alebo ja neviem, môže sa stať expertom v oblasti bankovníctva, investovania a tak ďalej, lebo zaoberá sa iba jednou problematikou. A zrovna tak dá sa, keď ty sa nastavíš na to, že ideš proti týmto falošným bremenám, ktoré diabol chce dať na ľudský život, tak vieš sa stať voči tomu úplne citlivý. Už proste počuješ nejaký tón hlasu, ktorý človek môže mať a veľmi ľahko to vieš identifikovať, pretože tieto veci sú skryté pod povrchom a vychádzajú von. A viete, že evanienium a Božie slovo je veľmi radikálne, keď prišiel Jan Krstiteľ a on bol prvý kazateľ Evanielia, ktorého Biblia spomína, bol ešte v starej zmluve, slúžil pod starou zmluvou, ale bol prvý kazateľ Evanielia. On prvý začal hovoriť, že činte pokánie a verte v Evanieliu, lebo sa priblížilo kráľovstvo Bože. Ježiš toto od neho iba prevzal. A Ján hovoril veľmi podobným spôsobom, ako my hovoríme o srdci a o stave srdca, lebo hovorí, že už je sekera priložená na koreň stromu. Lebo Boh sa nezaoberá vonkajšími vecami, Boh ide na koreň stromov. A viete, že strom v Biblii je obrazom ľudského života, je obrazom človeka a koreňom stromu, keď hovoríme o človeku, je jeho srdce. Preto Boh hovorí, že buď radikálny, proste vytlač tieto veci zo svojho života, tie problémy budú existovať, ale tvoje srdce bude slobodné. Problémy budú existovať, ale tvoje srdce bude slobodné a ty nájdeš odpoveď a riešenie. Amen. Povedz, ďaká Bohu, že Boh vie so mnou jednať. Božie slovo sa ma dotýka a svetý duch ma oslobodzuje. Amen. Keď niekto s týmto nejedná, je to veľmi zaujímavé, pretože keď ide o oslobodenie, keď niekto nejedná s postojmi srdca, tak vtedy je veľmi ťažké ľudí priviesť k oslobodeniu. Pretože démoni môžu výjsť na bohoslúžbe, ľudia tu budú kričať a tak ďalej, ale ak nemá napravené postoje srdca, oni výjdu. Výjdu preto, že tu je božia moc, je tu spoločná viera, je tu pomazanie a tak ďalej. Sú tu ľudia, ktorí sú schopní zjednotiť sa vo viere za oslobodenie iných ľudí. Preto diabol odtiaľto to odíde, ale vynde vonku a všetko je späť. Všetky problémy sa vrátia späť, pretože v jeho srdci sú diery, v srdci človeka vedia byť diery a diabol toto veľmi dobre pozná. On je právny expert. Videli ste videá pána Harabina napríklad, ktorými zabáva celé Slovensko. V niektorých oblastiach je to sympatické, v niektorých proste sa díváš, či je mentálne v poriadku alebo nie, máš na tým rôzne otázky. Ale jedna vec je na ňom fascinujúca, že je vidno, že on je právny a ústavný expert. Proste to nikto nemôže proste povedať, že nie, keď ho počuješ. Proste obdivuješ na tom jednu vec, je jedno, že akým smerom ide, či s tým súhlasíš alebo nie. Proste on je jeden z najväčších ústavných expertov na Slovensku, aký sú. A to vidíte z toho sebavedomia, možno ste videli to video, policajti za ním prišli na súde, že nemá rúško, on policajta s prehľadom poslal von a hovorí, že vy tu nemáte čo robiť, dajte mi pokoj. Tu je justičná stráž, vy ako policia tu nemáte žiadne právo. Ani sa s ním nebavil viacej. A policajtovi nič iné neostalo, sfúkol kolty a odišiel. A preto to hovorím, pretože diabol je rovnako právnym expertom. Je rovnako právnym expertom. My poznáme Božiu dobrotu, to je jedna vec. Poznáme Božiu milosť. Ale Božia milosť musí naprávať náš život, musí naprávať teba, pretože diabol je obrovským právnym expertom. Popri ňom Harabín Ješuvix. Diabol je obrovský právny expert. A on vie obhájiť, prečo napríklad koná v životoch ľudí. Preto Biblia hovorí, že musíš sa obrátiť, treba urobiť pokánie, treba dať do poriadku stav svojho srdca a tak ďalej. Preto, aby pred Bohom nemal nič, o čo by sa vedel opreť. A samozrejme, my poznáme moc Ježišovej krvi a tak ďalej. Ale to sú právne spory, ktoré prebiehajú, kde prebiehajú skutočne dôležité veci, kde prebiehajú ten boj, duchovný boj, o ktorom my hovoríme, to sú právne veci. My oboji máme trošku skreslený obraz, pretože máme z televízie o tom obrazi. Napríklad každá armáda musí mať absolútne silných právnych expertov, ktorí musia z hľadiska medzinárodného práva, z hľadiska práva toho štátu a tak ďalej. Toto všetko musia mať obrovsky naštudované, aby vedení obhájiť, či vojna je spravodlivá alebo nie, aby nebola vnímaná ako vojnová agresia a tak ďalej musia toto všetko ovládať. V duchovnom boji tieto veci sú obrovsky dôležité. To není taká romantická záležitosť, že rytier na koni ide, seká mečom, strieka krv a tak ďalej. To není takáto vec. Hej. Není to ako v pozitívnom, dobrodružnom filme. Duchovný boj je komplikovaná záležitosť, ale Boh nám dáva múdrosť a vedenie, samozrejme. Ale je dôležité, aby ste chápali oblasť oslobodenia, že stojí na týchto princípoch. Preto je dôležité, aby sme napravili svoje srdce. Amen. Môžeme ísť ďalej. Ďalšia oblasť. Hallelujah. Ideme ďalej. Pozrime. Príslovie. 12.25. Tam sme boli. Ideme ďalej. Aha, príslovie 3. Jasné môžeme ísť pri slovie 3. Ďalší zlý postoj srdca je rozumujúce srdce. Srdce, ktoré stále sa niečo pýta, ale nie v pozitívnom zmysle, že hľadá odpovede, ale to je srdce, ktoré neprestajne argumentuje. Proste v človeku toto vie byť, od pádu do hriechu toto vie byť zakorenené, pretože Boh ti niečo povie a hneď príde pochybnosť, a hovorí v človeku, že a čo keď sa to nestane? Napríklad, Svetý duch ti ukáže, aby si išiel a modlil sa za uzdravenie nejakého človeka, aby si na neho položil ruky. Hneď prvá reakcia vo vnútri v človeku je, že čo keď pôjdem a pomodlím sa, nič sa nestane. Na toto kopeland má veľmi dobrú odpoveď. To je problém, že ten človek tomu neuveril. <laughs> úplne sa od toho oslobodil. <laughs> a je veľmi dôležité, je to veľmi dôležité, je to veľmi dôležité, aby vedel si umlčať svoje srdce, aby stále nekládlo tieto vieru podkopávajúce otázky a myšlienky. Aby vedel si toto proste v sebe zahasiť. Lebo sú ľudia, ktorí proste môžeš im argumentovať čím chceš. No, Bože, vidíš, ukážeš mu Božie slovo, Bohu môže ukázať. A je to presne tak, ako Ježiš hovoril v evanjeliách, že toto pokolenie je podobné deťom, ktoré sú na ulici a pískali im na a nechceli tancovať. Potom prišli a nariekali ako nad mrtvým a oni nechceli plakať, vždycky hľadali nejakú výhovorku a hovorí, že presne takto to bolo. Prišiel Ján Krstiteľ, hovoria, že nie je a nepije ma démona. Prišiel Ježíš, jedol a piel, hovorili, hľa, človek, žráč a pijan vína. Proste neprestajne našiel protiargument a diabol vie dať takýto protiargument a je dôležité, aby ako kresťan vo svojom srdci si ale nemal takéto protiargumenty, aby si vedel, že to je zvrátený postoj ľudského srdca, ktoré sa nechce podriadiť živému Bohu. Zvlášť pokiaľ to narúša tvoju dôveru voči pánovi, odtrhuje ťa to od dobrých vecí, ktoré sú v Božom kráľovstve. Sú niektoré argumenty, ktoré keď ľudia vypočujú, sú také diabolské myšlienky, ktoré keď ľudia vypočujú, vedia veľmi veľa dobrých vecí skaziť. Veľmi veľa dobrých vecí skaziť. A Apoštol Pavol o tom hovorí veľmi jednoducho, tiež hovorí, že zlé reči kazia dobré mravy. A to sa veľmi ľahko môže stať. Proste, ja neviem, dvaja ľudia sa obrátia, úplne radikálne žijú pre pána a jeden z nich začne byť taký, prestane byť horlivý a začne žiť taký život, začne koketovať so svetom, s hriechom. A tomu druhému hovorí, že čo si blbý, prečo by si sa postiel, prečo chodíš toľko do cirkvi, prečo ideš na evangelizáciu, vidíš, koľko ľudí zo zboru nejde. A je pravda, že vždy sú ľudia, ktorí nejdú. Ale pre mňa a môj vzťah s Bohom to nedáva žiadnu odpoveď. Pre mňa je odpoveď Božie slovo a Svetý duch. A keby každý takto rozmýšľal, väčšinou v cirkvi je menej ľudí, ktorí sú ochotní ísť a niečo robiť, ale ľudia, ktorí majú tieto druhé argumenty, to je obrovská diabolská múdrosť, pretože oni podkopajú vieru tých ľudí, ktorí sú ochotní niečo robiť a nechápu. V nedeľu chcú prísť do zboru, aby im niekto kázal Božie slovo, ale nechcú nič pre to urobiť, aby církev mala rást a mala napredovanie. Toto je diabolská múdrosť. To je presne to argumentujúce srdce, ktoré vynáša proti argumenty, ale to nie sú argumenty, ktoré prinášajú slobodu, to sú argumenty, ktoré podkopávajú vplyv a autoritu Božieho kráľovstva. A toto je treba odvedieť s týmto jednať a dostať to von zo svojho života. Pozrime, akú odpoveď nám na to dáva kniha Príslovia. Halenúja. Halenúja. V Príslovie, 3. kapitola, nájdime. Toto sú veľmi silné pravdy. Priatelia, ak kto toto pochopí, tak vám poviem, že a napraví svoje srdce, tak ako kresťan budeš žiť úplne výťazný život. Do konca svojho života budeš žiť vo výťazstve. To neznamená, že neprídu problémy. Každý občas rieši určité veci. Niektoré veci sú aj veľmi ťažké, ale sú dôležité. To, že treba prejsť aj ťažkými vecami, je dôležité práve preto, že veľakrát v tých ťažkých veciach sa zlomí naše srdce pred Bohom. Ale to nehovorím, že Boh by nás privádzal do týchto situácií, ale keď už tým človek prejde, nikto by, sa, nikto by to nechcel obísť a nechcel by ten jednoduchší život. Proste je to tak. Možná, že niekto teraz rieši situáciu, o ktorej si myslí, že nikoho nepoznáš, kto musel riešiť tak ťažké veci ako ty. A musím ti povedať, že potom asi nepoznáš Ježiša a nepoznáš Boha. <laughs> Pretože Boh riešil ďaleko ťažšie veci a Ježiš rieši ďaleko ťažšie veci ako ty. A predsa vyšiel ako víťaz zo všetkého a priniesol oslobodenie a víťazstvo. Amen. Povedz, ďaká Bohu, existuje pre mňa odpoveď. Amen. Takže pozrime knihu príslovia, tretia kapitola. Je to veľmi dobré. Toto je obrovská rada, ktorú nám dáva. Od 5. verša, presne. Halenúja. A môžeme už od tretieho. Nech ťa neopustia milosrdenstvo a pravda, priviaž si ich na svoje hrdlo a napíš ich na tabuľu svojho srdca a tak nájdi milosť a výborný rozum v očiach Boha aj ľudí. Nadej sa na hospodina celým svojim srdcom a nespoliehaj sa na svoju rozumnosť. Poznávaj ho na všetkých svojich cestách a on bude urovnávať všetky tvoje cesty a nebuď múdrym vo svojich vlastných očiach, boj sa hospodina a odstúp od zlého. To bude zdravím tvojmu životu a rozvážením tvojim kostiam. Toto je veľmi, veľmi, veľmi dôležité miesto a to je o našom vnútornom nastavení, to je o postojoch srdca. V každej situácii, v ktorej sa nachádzaš, môžeš lepšie spoznať Boha. V každej situácii, v ktorej sa nachádzaš, môžeš lepšie spoznať Boha. To neznamená, ja poznal som mystikov, ktorí za čokoľvek sa udialo, ďakovali. Niekto ochorel na rakovinu, povedal Bože, ďakujem ti, že ochorel na rakovinu. Proste to je blázon. To je blázon. To je mystik. To nemá nič s v tom není kúsok pokory, není v tom kúsok zdravého rozumu, to je iba bláznostvo. Lebo povie, však je napísané za všetko, ďakujte. Ale Biblia hovorí, že diablovi sa treba vzopreť. Nehovorí, že za diabla treba ďakovať. Bože, ďakujem ti, že je diabol, Ďakujem ti, že sú démoni. Ďakujem ti, že je peklo. Však za všetko treba ďakovať, nie? A sú ľudia, ktorí proste nemajú zdravý rozum. Nemajú zdravé srdce. Sú mystici. Lebo myslí si, že to znie tak tajomne. Sice ani on tomu nerozumie, prečo by bolo dobre za to ďakovať, ale myslí si, že Boh to nejako tajomne vidí a nejako na to odpovie. A musím vám povedať, že ani Boh neďakuje za diabla. Ale pozri sa v nebesiach, ako pieseň spievajú. Že baránkovi patrí česť a sláva, lebo nás vykúpil. Odkiaľ nás vykúpil? Z diablových rúk. Aj v nebesiach je víťazná pieseň. Hovorí, že všetká česť, múdrosť, bohatstvo, sláva, uctievanie, všetko patrí Bohu a baránkovi a diablovi nepatrí nič. Amen. Ojec, diablovi nepatrí nič. Amen. Teda treba so zdravým rozumom prichádzať k Bohu, ale v každej situácii, kdekoľvek si, môžeš Boha chváliť, že je s tebou a vyvedie ťa s nej. A keď hľadáš tú Božiu odpoveď na čokoľvek, pozrite život, koľko rôznych situácií priniesie manželstvo. Ja neviem, biznis, niekto sa dá na biznis. Proste aj tam existujú, existujú výzvy. Proste niekde sa môže narušiť, ja neviem, Platobná schopnosť, niekto nezaplatí veľkú faktúru a už to vie ísť ako snehová guľa a ľudia s dobrými, úprimnými postojmi, ktorí do niečoho idú, proste môže ich to zomlieť ako lavína, ani nevie, kde je sever. Kde je vrch, kde je spodok, kde má nohy, hlavu, kde je, čo je pod vodou, nad vodou, ako morská vlna, keď človeka zomelie a nevieš vôbec, kde čo je. Ale Bože, slovo čo hovorí že poznávaj hospodina na všetkých svojich cestách. Teda keď sú také situácie, čo je treba urobiť? Zase, treba poraziť starosti a treba hradieť k Bohu, pretože u neho je vyslobodenie. Amen. Pozri napríklad, čo urobil Jonáš v ruchu veľryby. Tiež nevedel, hovorí, že morská tráva sa mi ovinula okolo krku a tak ďalej. V akej situácii bol. A čo sa stalo? Proste začal chváliť Boha, Prišiel na to, že tu neexistuje už žiadna múdrosť, neoplatí sa utekať pred Bohom, zlomil sa a tak ďalej. Začal chváliť pána, upol sa k nemu. Boh ho odtiaľ vyviedol. A na niektoré veci na začiatku nemáš žiadnu odpoveď. Vieš iba jedno, že vďaka Bohu, Boh je dobrý aj so mnou. Amen. A presne toto hovorí. Poznávaj hospodina na všetkých svojich cestách. Nespoliehaj sa na svoju rozumnosť. On bude urovnávať cestu tvojej nohy. Proste musíš si upratať veci v hlave, keď sú také situácie, aby srdce nebolo oklamané. Aby srdce nebolo takým negatívnym spôsobom rozumujúce. Lebo hneď nájdeš aj ľudí, diabol aj ľudí použije a on je veľký nepriateľ človeka, je veľký nepriateľ aj Boha a je veľkým nepriateľom aj človeka a povie, že áno, áno, klamali ti celý čas, pozri, aj tomu sa to stalo. Ja ako mladý kresťan, toto som si vyriešil v sebe a povedal som si, že je mi ľúto ľudí, ja mám rád ľudí, mám rád kresťanov, videl som veľa ľudí, ktorí zažili aj pády, aj úspechy počas kresťanského života, ale ja som si jednu vec v sebe usporiadal, že život iného človeka je život iného človeka. Keď viem, samozrejme, pomôžem, modlím sa a tak ďalej. Ale životy iných ľudí nebudú ovplyvňovať môj život s Bohom, iba pozitívne. Pretože na negatívne veci nemám odpovede, prečo sa to stalo jemu, prečo sa to stalo jemu a ja to neriešim. Mal som dobrého priateľa, ktorého som priviedol k Bohu. Chodil som s ním na strednú školu, ktorý zomrel ako mladý človek. Mal možno 30 rokov, možno ani 30 rokov nemal. Ostala po ňom rodina. Musel som si to vyriešiť vo svojom srdci. Nemal som proste odpovede, strašne ma to bolelo, bol som z toho hotový. A prišiel som iba na jednu jedinú vec, že v nebi sa dozviem, prečo sa to stalo, prečo napríklad neprijal uzdravenie a tak ďalej. Zaplatili sme mu cirkev sme sa pozbierali, poslali sme ho na zromaždenie s Beným Hinom v 90. rokoch a tak ďalej. Všetko, čo sme vedeli, sme urobili. Modlili sme sa, postili a tak ďalej. Neprijal uzdravenie, ale ani na štípku proste ma to nenalomilo, ani som nedovolil to, ale ma to nalomilo v tom, že keď by niekto iný ochorel, už by som si povedal, že nemôžeš byť taký blázon, že čo, že aj tento nebol uzdravený, kto vie, či tento bude. Pretože to není Božie slovo. Dobre, prišla skúsenosť, nevidíme do všetkých vecí. Nevidíme, čo je medzi ním a medzi Bohom. Nevidíme, aké veci boli skryté v jeho srdci a tak ďalej. Prečo to neprijal, prečo, aký, aká bola prekážka. Proste do tohto ty sa nestaraj. Do tohto ty nechoď. Nedovol diablovi, aby ťa zaťažil problémami iných ľudí. Ja napríklad som pastor a slúžim ľuďom, ale ja nedovolím, aby problémy iných ľudí proste na mňa padli. Mám rád ľudí. Môžem sa modliť, môžem sa postiť, ale nemôžem sa budiť s tým, že budem sa trápiť za teba. A keď som bol mladý služobník, veľakrát to tak bolo, a ja som sa trápil týždeň a potom som stretol toho človeka, on už ani nevedel, čo mi povedal, ale ja som sa trápil. On prišiel, plakal, akú má ťažkú situáciu. A potom už ho to netrápilo. A ja som sa trápil. Takže poznávaj hospodina na všetkých svojich cestách. Nespoliehaj na svoju rozumnosť. Amen. Povedz, ďaká Bohu, že ja môžem pána spoznávať na všetkých svojich cestách. Amen. A viete, keď je reč o Bohu, čo hovorí Ján vo svojom liste, že Boh je svetlo a nie je v ňom nejaká tma. V Bohu není ani kúsok temnoty. Amen. To znamená, že ani kúsok choroby není v Bohu. Ani kúsok kliatby, ani kúsok chudoby, porážky, ničoho. Nič. Vďaka Bohu. U Boha je len víťazstvo. Teda nastav sa na víťazstvo nastav sa na pána, nastav sa na víťazstvo. Amen. A pozor, to nehovorím zase, lebo niekto to môže tak pochopiť, že keď nastanú problémy v jeho živote alebo boj, môže si povedať, že aha, hovorili mi, že u Boha není žiaden problém a žiadne, žiadne proste, u Boha je iba víťazstvo. A to je pravda, preto musíš Boha hľadať, aby si to víťazstvo získal. Musíš ísť do Božej prítomnosti, Musíš ísť a kopať v Božom slove, aby to víťazstvo, ktoré Boh má, aby preskočilo na teba. Amen. Aby to víťazstvo, ktoré Boh má, vošlo do tvojho srdca. Aby tvoje srdce sa oslobodilo a aby si chodil aj ty vo víťazstve, tak ako pán. Amen. Môžeme ísť ďalej. Ešte máme zo pár kúskov, <laughs> ale už sa blížime ku koncu. Normálne cítim takú radosť ako bežec pred cieľom. <rý> Maratonský bežec už vidí, aha, tam už je cieľ. <rý> Halenúja, Závislivé srdce. Toto je vzrušujúce. <rý> Prvý korinským 3-3. <rý> Koľky závidíte? <rý> tak činite pokánie. <rý> Tieto veci všetky súvisia so sebou. Dobre sa o tom hovorí, pretože každá jedna oblasť, ktorú hovoríme, kladie krok na to, kladie ďalší stupeň na to, aby v tej ďalšej oblasti sme boli slobodní. Kto napríklad nevie poraziť starosti, kto nevie poznávať hospodina na svojich cestách a na všetko má protiargumenty, tak nevie, taký človek nevie byť slobodný od závisti. Pretože nevidí riešenia pre seba. A myslí si, keď vidí úspech iného človeka, není v ňom vďačnosť voči Bohu, ale myslí si, že ja preto nemám úspech, lebo on mi to ukradol. <súdňa> a sú ľudia, ktorí takto rozmýšľajú, aj kresťania. Proste rozmýšľajú tak, že napríklad preto ja mám menej peňazí a on má viacej, lebo tie, ktoré som mal mať ja, má on. A najčastejšie to povedia na pastora. A to je všetko klámstvo. To nie je pravda. Pretože Boh sa stará o teba. Amen. Povedz, Boh sa stará o mňa. Amen. A viete, ako to bolo s marnotratným synom? a s tým druhým starším synom zahorknutým, keď videl, že mladší syn sa raduje, mal na to nervy a hovorí, že jemu si zabil to tela a ja koľko rokov pracujem, a mne si nezabil. A myslel si, že to je veľká neprávosť, lebo otec tela, ktoré mal dať staršiemu synovi, dal mladšiemu. A otec mu hovorí, že Tela. pozri sa, koľko ich máme. Koľko ich máme na farme. Pretože Boh má veľmi veľa bohatstva, má veľmi veľa požehnania a je tu pre každého dosť. Amen. Povedz, Boh má požehnanie aj pre mňa. Amen. Napríklad, niekto bojuje za uzdravenie a vidí, že niekto iný bol uzdravený. A niekto môže mať pocit krivdy a môže si myslieť, že on zobral moje uzdravenie. Ako v tom vtipe, že jeden bohatý žid a chudobný žid sa modlia pri múre nárekov, jeden sa modlí Bože, daj mi 5 dolárov, druhý sa modlí Bože, daj mi milión dolárov a ten druhý kričí ešte vlastnejšie, Bože, daj mi 5 dolárov. A ten, čo sa modlí za milión, ich vybral z vrecka a hovorí, že buď ticho, nerozptýluj ho. <laughs> My si to veľakrát takto myslíme. že s Bohom je to rovnako, že On preto bol uzdravený a ja nie, lebo On Boha rozptýril. Mnou už nemá časa zaoberať. Toto je postoj závislivého srdca, priatelia. A od tohto sa môžeš oslobodiť. Amen. Nemusíš mať závislivé srdce. Povedz, ďaká Bohu, ja nemusím mať závislivé srdce. Boh tu je pre mňa. Amen. Není tu pre iných, je tu pre teba. A je tu aj pre iných, ale keď ide o teba, je tu úplne 100% pre teba. Je tu úplne 100% pre teba. Ale je pravda, že sú určité postoje srdca, ktoré sú Bohu bližšie ako iné. Pozrite napríklad Bartimeus veľký zástup išiel za Ježišom. A Bartimeus tak hlasno kričal, tak hlasno kričal, že Boh opustil, Ježiš opustil veľký zástup a išiel k Bartimeovi. Ale pozri, a niekto povie, že no, vidíte, ako kričal, a Ježiš sa na nás vykašal, išiel za ním. si mal kričať ešte hlasnejšie. Mal si kričať ty? Amen. Pána môže každý zaujať. A navyše, Ježiš bol v tele, ale povedal, že dneska je tu Svetý duch. Povedal, že to je lepšie, ako keď on tu bol, pretože Svetý duch není obmedzený na ľudské telo. Svetý duch má všade prístup, kde ľudia s vierou prístupia k Bohu. Amen. Všade. Teda oplatí sa jednať s týmito vecami a je treba o tom hovoriť, pretože vidíte, že v Biblii od páde do, do hriechu tieto veci existujú. Prečo Kain zabil Abela? Závidel mu, závidel mu, že Boh prijal jeho obeď a Kainovu neprijal. Ale problém bol v srdci Kainovom. Problém nebol u Abela, ani u Boha. Problém bol iba v Kainovom srdci, pretože Boh mohol prijať aj Abelovu, aj Kainovu obeď. Keď by Kain išiel podľa zjavenia, nasledoval by Svetého Ducha a tak ďalej. Pozrite, ako to bolo Sáu a Dávid. Sáva Boh vyvolil za kráda a keď Dávid bol pastier, on sa netrápil a nehovoril, že fú, ja som kráľ a ten Dávid chudák iba pasie ovce. Ale keď Dávid bol pozvihnutý za kráľa, už mu to vadilo. Hovorí, veď ja som kráľ. Dávid nemôže byť kráľ ale nezaoberal sa tým vtedy, keď tým bolo treba sa zaoberať. A tak ďalej. Biblia je plná týchto vecí, pretože nábožní ľudia a ľudia, ktorí nemajú srdce v poriadku, sú náchylní na to, aby nenávideli ľudí, s ktorými je Boh. Aby nenávideli ľudí, s ktorými je pomazanie, aby nenávideli ľudí, ktorí výťazia, lebo si myslia, že nejako neprávom sa k tomu dostali. A toto sú veci, ktoré sú vo svete. A musím ti páčiť, ak máš takýto postoj. Ja si ani nemyslím, že ty to nenávidíš. Ale démon, ktorý je v tebe, nenávidí požehnanie, ktoré je na tvojich bratoch a sestrách. Démon, ktorý je v tebe, nenávidí to pomazanie, preto v tebe pôsobí to, aby si ich stiahol na svoju úroveň. A ja vám poviem, že rozumný človek rozmýšľa úplne ináč. On sa chytí toho požehnania, aby sa aj on vyzvihol hore. Amen. Múdry človek sa chytí tvojho toho požehnania aby aj on sa vyzdvihol hore. Teda je treba jednať s týmito vecami v srdci, netreba ich tam nechať. Prvý Korinským 3.3. Halleluja. Už iba krátko budem hovoriť, vidím, že je veľa času. Halleluja. Niektorí si vydýchli, že už iba chvíľu budem. <laughs> Ale ja musím prísť na koniec. <laughs> Už nemôžem ďalšieho zromaždenie hovoriť o týchto veciach. Halenúja. 3.3. Lebo ste ešte vždy telesní, lebo kde je medzi vami závisť, zvada, rôznice, či azda nie ste telesní a nechodíte podľa človeka. To je padlá prírodzenosť. To je padlý stav srdca a s týmto treba jednať. S týmto treba jednať. A poviem vám, že je jediný spôsob, ako sa to dá poraziť, je dobrý spôsob, buď človekom, ktorý miluje požehnanie. A miluj ho tak, že keď vidíš, že na niekom je požehnanie, tak sa za neho modlí. Žehnaj mu, nech na neho príde ešte viacej. Vieš prečo? Lebo ten duch požehnania, on cíti, že ty ho žehnáš a preskočí aj na teba. Je to úplne iné, ako ľudia vo svete rozmýšľajú. Je to úplne iné. My hovoríme o duchovných veciach, hovoríme o cirkvi, hovoríme o Božom kráľovstve. Ak sa pamätáte, kedy si dávno doktor Gamons hovorí napríklad, hovoril o tom, ako Izák požehnal Jákoba a Ezava. Hovorí, že prav ako ho požehnal, hovorí, že chceš požehnanie? Hovorí, chcem. Tak donies nejaké dobré jedlo. <laughs> Nie, že by sa to dalo kúpiť, ale to sú duchovné princípy. Proste, keď je niekde požehnanie, získaj voči tomu pozitívny vzťah, začni to žehnať. A to požehnanie preskočí na teba. Amen. Prejde na teba. Toto sú duchovné veci. Takto funguje Božie kráľovstvo. Amen. Teda závisť. Absolútne odrež do srdca. Absolútne odrež do srdca závisť. A poviem vám, že toto ťa urobí úplne šťastným človekom toto ťa urobí úplne, úplne, úplne šťastným človekom, keď to budeš praktizovať. Úplne šťastným proste z tvojho srdca začne vytriskovať prameň radosti. Je to úplne zaujímavé, keď tieto veci začneš robiť. Je to úplne vzrušujúce, že ako toto funguje. Pred očami ľudí je to skryté, Ľudia si myslia, že to je proste príliš bláznivé, ale je to veľmi pravdivé. Toto funguje, Biblia je plná týchto vecí. Je plná týchto vecí. To je, ja neviem, spomente si, vdova zo Sarepty, napríklad. A Eliáš. Alebo, e, ja neviem, žena zo Sunema. A Elizeus. Proste tam to presne je. Išiel prorok, ona mala posledné jedlo. Prorok hovorí, že chceš mať dosť aj na budúce. Hovorí, že áno. Tak mi donies posledné jedlo, ktoré máš. <laughs> Proste je to tak. Áno, páči sa, nepáči. Proste to je na nás. To je na nás. Ale musím ti povedať jedno tajomstvo. Ak to nikdy nevyskúšaš, neprídeš na to, či to funguje. Ak to nikdy nevyskúšaš, neprídeš na to, či to funguje. Amen. Ja som to vyskúšal. Vidím, že to funguje, vďaka Bohu. <laughs> Preto som taký šťastný. <laughs> Vidíte. <laughs> OK, dobre, ideme ďalej. Haleluja. Toto je veľmi podobné. Lákome až žiadostivé srdce. To je veľmi podobné. Pretože najprv je závisť, potom je lakomstvo a žiadostivosť. Voči žiadostivosti, žiadostivosť je veľmi zlá, vám pojem, prečo. Pretože to je silná emócia vo vnútri v človeku a je to hlavný diablov podvod voči vedeniu Svetým duchom. Najväčší diablov podvod voči vedeniu Svetým duchom, je to úplne zaujímavé. Pozrite, ako to fungovalo napríklad u Baláma. Balám mal žiadosť po peniazoch, ktoré mu núkali. A dokonca bola situácia, pretože on odmietol vedenie svetým duchom, lebo nechcel počuť, že nie, tak aj Boh ho prestal odhovárať, ale tá cesta bola zlá pred Bohom. Na ceste stal aniel a bol by ho zabil. Osol ho zachránil. Somár mal viacej rozumu <laughs> ako Balán, pretože žiadosť presne toto urobí v srdci človeka, že ľudia hlúpnu a stáva, správajú sa ako blázni. Keď niekto dovolí, aby jeho srdce naplnila žiadosť a žiadosť a lakomstvo, to je veľmi podobné, napríklad spomente si zase nábal karmelský, lakomstvo, jeho lakomstvo mal veľa, mal veľa ale lakom z toho priviedlo k pádu, až ho trafil šľak. <laughs> Pretože bol lakomý, strašne bol lakomý. On nerad dával. On nerad dával. A je, je, dobré proste vedieť s týmto pracovať. Voči tomu hlavnou odpovedou je vďačnosť. Treba byť vďačný. Treba dobre reagovať na Božie požehnanie, a keď vidíš, že Boh sa začal hýbať, napríklad, ja som to veľakrát videl v životoch kresťanov, aj sám som sa musel učiť tieto veci, videl som, že keď je nejaká oblasť, za ktorú sa modlíš, aby Boh sa pohol v tvojom živote a Boh sa pohne, je rovnako dôležité, že ako to udržať, aby to ostalo. Lebo keď to prichádza, nesmieš si to nechať pre seba, musíš sa o to deliť, aby prichádzalo viac a viac a viac a viac. Nesmieš si to nechať pre seba musíš sa deliť o požehnanie. To je ako olej a prázdne nádoby. Proste furt, musíš z toho oddeliť nejakú časť, čo príde, kde nájdeš že nejaká potreba, modliť sa, že kde to dať, aby, aby si požehnal, či už božiu prácu, alebo ľudí, alebo proste niečo, lebo je dobré, dá samozrejme platiť desiatok, podporovať cirkev rôzne projekty, ale sú aj núdzni ľudia a tak ďalej. Ja som šťastný, že patríme k takej službe. Viete, že krmíme hladných ľudí v Afrike a tak ďalej. Pomohli sme, keď bolo tornádo na Morave a tak ďalej. Máme ten nadačný fond. A je to veľmi vzrušujúce. Hovoria, ja, že chudobní Slováci v Európe sme druhí, ktorí najviac podporujú túto misiu, ktorá je v Európe. Angličania sú, Nemci, Holandiania a tak ďalej. A chudobní Slováci, nie, teda bohatí Slováci, pardon, <susík> aby som nevyznával, mám <sík> takého brata, hneď by mi povedal, že nevyznávaj, nepreklínaj. <sík> Takže áno, je to pravda, presne, bohatí Slováci podporujú, vďaka Bohu, misiu. Amen. Ide jedlo a ide Božie slovo k ľuďom a je to dobré. Amen. 10 tisíc eur. Každý dvakrát do roka idú, okolo 20 tisíc eur hodí do Afriky, veľa detí sa z toho nakrmi, k ľuďom sa dostane Božie slovo, dostane sa k nim jedlo a tak ďalej. Je to dobrá práca. Takže vieme to poraziť. Biblia hovorí, že toto bol hlavný dôvod, keď synovia Izraelovi videli, že Boh naplňal ich potreby. Miesto toho, aby boli vďační a podriadili sa Pánovi, začali hundrať a s nevďačnosťou sa na to dívali a nevedeli na to zareagovať správne. Teda keď prichádza požehnanie, ja vám poviem, že nejde len o to niečo vymodniť, ale je dôležité v tom ostať, aby to išlo a rástlo ďalej a ďalej a ďalej. A presne o tom to je, že musíš priznať, to, že z toho, čo Boh ti dáva, Akú časť máš použiť proste pre druhých ľudí, to tam nejde len o peniaze, ide aj svoju vieru, môžeš dať do služby iným ľuďom, svoje modlitby môžeš dať do služby iným ľuďom, svoj čas môžeš dať do služby iným ľuďom a tak ďalej, svoju rodinu. Pozveš ľudí napríklad, ktorí a, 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 nemusia mať taký dobrý život, tak ich pošleš pozveš k sebe na obed, ty a tvoja rodina s nimi stráviš čas aby videli, aké je dobre fungovať v rodine, že rodina môže dobre fungovať, môže dobre fungovať manželstvo a tak ďalej. Ukážeš ľuďom tieto veci o všetky dobré dary, ktoré máš, sa môžeš s ľuďmi podeliť. Amen. Takže nebuďme lakomstvom, zatvrdení. Posledná obráz, o, o, oblast, neobrezané srdce. Toto je veľká vec. Toto je veľká vec. Neobrezané srdce. A je to veľmi jednoduché. Biblia hovorí že tu je reč o tom, že zo srdca treba niečo odrezať. Proste sú veci, ktoré je treba odrezať. A Ježíš bol tohto veľmi veľkým príkladom. Ježíš veľmi radikálne hovoril. On hovorí napríklad, keď ťa pohoršuje tvoje oko, tak ho vylúb a zahodil preč o seba, lebo je lepšie ísť do väčšného života jednouky, ako pirát, ako s obidvomi očami ísť do pekla. Alebo keď ťa pohoršuje tvoja ruka, tvoja noha, ju a tak ďalej. Čo samozrejme nehovoril fyzicky, ale duchovne. V liste Koloským je napísané, že aby sme mŕtvili zemské údy, ktoré sú na zemi, smilstvo, nečistotu, vášeň, zlé žiadosti a tak ďalej, lakomstvo, ktoré je to isté ako modlárstvo. Teda hovoril presne o tomto, že tieto veci, keď vieš, že sú zlé, tak si ich neospravedlňuj, ale buď radikálny a jednaj s tým, aby tvoje srdce bolo obrezané. Pretože keď není, tak to spôsobuje to, že ľudia sú zatvrdení voči Svetému duchu. Boh už s nimi nevie jednať. A toto bol stav farizeov a zákonníkov. Pozrime skutky 7.51. Už iba dva verše prečítame. Skutky 7.51. Halenúja. Toto povedal Štefán farizeom a keď to počuli, hneď ho kameňovali. To bolo pre nich tvrdá reč, ale pravdivá. A hovorí, že 51, 52, tvrdošíny a neobrezaného srdca aj uší, vy sa vždycky protivíte Svetému duchu, ako aj vaši otcovia, tak aj vy. A toto je veľmi, veľmi, veľmi zlý postoj. aj v kresťanstve sa to môže nájsť proste, lebo vám poviem, že o čo tu ide. Napríklad farizei boli synmi židov, boli potomkovia židov, ktorí sa búrili proti Mojžišovi, ale o x storočí dopredu už hovorili, že Mojžiš bol dobrý, ale búrili sa voči evanieliu, pretože v tých dňoch Svetý duch konal cez evanielium a konal cez, cez učeníkov, tak ako predtým jednal skrze Mojžiša. A aj v kresťanstve sa to môže stať. Proste sú kresťania, ktorí vedia 100% že Ježiš zomrel, stal z mŕtvych a tak ďalej ale v to, že Boh dneska uzdravuje, oslobodzuje, že dneska, sa dá, dneska ľudia môžu byť plní Svetého Ducha, hovoriť v jazykoch, že dneska sa môže kázať evanílium a ľudia tiež sa uzdravia a tak ďalej, týmto veciam neveria. Veria iba tomu, čo bolo v minulosti. A presne o tomto hovorí, že to je stav neobrezaného srdca, keď ľudia nejednajú so svojím srdcom, nevedia rozpoznať, čo Boh robí teraz. Pretože Boh koná aj dnes. Amen. Povedz, Boh koná aj dnes. Amen. My absolútne tomuto veríme z celého srdca a poviem vám, že úplne na toto je treba sa naladieť, že Boh koná dnes, koná v týchto dňoch, koná úplne aktuálne teraz v tomto období a je pripravený jednať so životmi ľudí. Pozrime ešte Rímanom 2, 28, 29 a končíme hneď. Halenúja. Rímanom 2, 28 a 29. Halenúja. Halleluja. Lebo nie ten je Židom, kto je ním zjavne na vonok, ani nie je obriezkou, obriezka zjavne na tele, ale Židom je ten, kto je ním skrýte v srdci a obriezkou je obriezka srdca v duchu a nie v militere, lebo takého chvála nie je od ľudí, ale od Boha. Obrezané srdce. Amen. Povedz, obrezané srdce. Amen. Lebo na vonok. Dá sa naučiť rôznymi technikami, aj náboženským životom, aj rôznymi vecami. Dá sa naučiť navonok byť v poriadku. A to je problém, že v církvi proste je veľmi veľa pokritectva. A to teraz na nikoho nehovorím, aj vždycky bude. Aj vždycky bude. Ježíš povedal, že to tu bude vždy. Niekto povie, že v církvi sú pokrici. A čo? Je lepšie, keď sedia tu ako v krčme. Nie? Tu sa aspoň môžu napraviť. <laughs> Nie? <laughs> a teda ja v tom nevidím žiaden problém. <laughs> Nie, že by sme chceli budovať cirkev pokrycov, chceme budovať cirkev ľudí, ktorí majú zasiahnuté srdce, ktorým Boh obreže srdce a tak ďalej. Ale aby mu ho Boh mohol obrezať, najprv musí prísť ako pokrytec. Teda ja v tom nevidím veľký problém. Problém je, keby aj za 10, za 20 rokov bol by pokrytec, to je problém. A e, teda Boh chce obrezať srdce, tieto nečisté veci chce obrezať z nášho vnútra, preto je dobré mať spoločenstvo s Bohom. Už teraz nemáme čas hovoriť, ako sa srdce stane dobré, ale máme pred sebou ďalšie zromaždenia, kde budeme hovoriť o dobrom srdci, vďaka Bohu. Týmto vám chcem všetkým pogratulovať. Haleluja, že ste prišli až na koniec <laughs> negatívnych postojov srdca. Haleluja, vyčerpali sme tému. <laughs> Ale Boh vie s nami konať. Amen. Preto sme museli tieto veci hovoriť, vďaka Bohu. Preto sme museli tieto veci hovoriť, aby Boh s nami jednal, aby svätý Duch prišiel do tvojho vnútra, mohol tam začať pracovať, aby jednal s tebou. A poviem vám, že je to veľmi dobré, pretože keď cítiš, že Boh sa ťa dotkol počas týchto zhromaždení, cítiš, že vieš, že kde je treba, aby ste tebou pracoval, je treba ísť do Božej prítomnosti, pretože srdce vie polepšiť iba pán. Amen. Srdce vie polepšiť iba pán. Aj ty, samozrejme, keď robíš veci, ktoré vychádzajú z Božieho slova, ale Boh vie napraviť postoje tvojho srdca, dá sa ísť do Božej prítomnosti, ideme sa modliť, môžete sa postaviť. Halelujá.